Takže čaute, tu je Dominik Svad a dneska si ukážeme, ako vyčistiť počítač cez Advanced System Care 6.4. V popisku videa budete mať, kde si tento program stiahnuť, vyhodí vám tu takú tabulku a máte tu údržba, Toolbox, TurboBoost a Centrum akcií. Údržba. Zaškrtnite si tu všetko, čo máte. Potom Toolbox. Tu máte nejaké debilinky, cez ktoré môžete vyčistiť vlastne počítač. TurboBoost. Tu máte vlastne herný mód, ktorý môžete zapnúť aj vypnúť. Centrum akcií. Tu si môžete dať, že opraviť všetko, vlastne vám to opraví počítač, kde máte niečo akože zlé alebo vírus. No, tuto máte, že aký je zdravý váš PC. Ja som to včera skúšal a mal som úplne, že zdravý už len slušný, takže zaškrtite si toto, dáte skenovať a bude sa vám to tu načítavať. Všetko sa vám načítavať, tu má červeným, že kde máte koľko, akože napríklad 8564 súborov a potom dáte automaticky opraviť. Ako náhle sa to dokončí, to celé bude ešte raz prechádzať a vymazávať všetko, čo je zle, tam má také zelené fajky vlastne a potom sa vám to doračíta a automaticky sa to opraví a už len túto vám vyhodí také veľké. Zastaviť nedávajte, vyhodí vám to túto také, že zdravý PC veľkým a budete tam mať, že zdravý. Zastaviť nedávajte, to som len ja dával, lebo som to včera robil. A keď si dáte internet, tak vedľa stránok máte vlastne takú zelenú fajku, že či tam není vírus. Takže v popisku videa budete mať, kde to stiahnuť. Advanced System Care 6. Takže, ak sa vám to ľúbilo, like, ak nie dislike, ale to by som nebol rád, ako viete. No a tak. Takže, čau.